Rozmýšľali ste niekedy nad veľkými tajomstvami života? Napríklad nad začiatkom vesmíru, nad tým, kto postavil pyramídy, nad tajným receptom na výrobu Coca-Coly. Niektorí vedci spájajú tieto tajomstvá s existenciou vesmíru. Nikto to nevie naisto. My však vieme, že Coca-Cola tu bola už od počiatku vekov. No dobre. Tu je ozajstný príbeh. Coca-Cola bola vynajdená pred viac ako 100 rokmi v Atlante. V roku 1886 lekárnik John Pemberton experimentoval s novým receptom. Vzal niekoľko tajných prísad a spolu z nich uvaril sirup. Pomyslel si, že ten sirup je veľmi chutný a tak vzal niekoľko fľaštičiek do Jacobsovej lekárne. Tam sirup zmiešali s čistou vodou a potom predávali po 5 centov za pohár. Podľa legendy jeden zamestnanec lekárne sirup omylom zmiešal s bublinkovou vodou a podal zákazníkovi spolu s ľadom. Zákazník bol úplne nadšený a zostatok je už história. Takto bol vynajdený jeden z najznámejších občerstvujúcich nápojov všetkých čias. Účtovník doktora Pembertona sa volal Frank Robinson a bol to práve jeho nápad nazvať nový nápoj Coca-Cola. V skutočnosti svojim rukopisom vytvoril dnes známe logo Coca-Coly. Tak ako sa Atlantou šírila správa o tomto novom nápoji, rástol jeho predaj. Počas prvého roka sa predalo priemerne 9 nápojov za deň. Doktor Pemberton nikdy ani nesníval o neuveriteľnej budúcnosti svojho vynálezu. V roku 1888 predal svoj tajný recept podnikateľovi menom Asa Candler. Neskôr obaja nadviazali spoluprácu pri výrobe a distribúcii Coca-Coly. Pán Candler bol marketingovým géniom a prišiel s nespočetnými kreatívnymi nápadmi, ako produkt spropagovať. Sirup dokonca dodával v červených sudoch, aby ho odlíšili vzhľadom. Stále viac ľudí objavovalo tento chutný osviežujúci nápoj a Coca-Cola sa tak začala šíriť po celej Amerike. Coca-Cola sa dlhé roky podávala iba v baroch. Potom jedného dňa dvaja múdri ľudia menom Thomas a Whitehead dostali nápad. Coca-Cola bola úspešná v baroch. Čo by sa stalo, ak by ju niekto začal plniť do fľaš? Fľaše? Áno, pane, fľaše. Ľudia si ju budú môcť vziať domov. Nuž pán Candler považoval ten nápad za dokonale bláznivý. Až taký bláznivý, že obom mužom povedal, že môžu do fľaš plniť toľko Coca-Coly, koľko len budú chcieť. A právo, aby tak mohli robiť, im predali iba za $1. Samozrejme, pán Candler nepredal jednu vec, a to svoj tajný recept. Súhlasil iba s tým, že im bude predávať sirup Coca-Coly. Oni potom pridali bublinkovú vodu a Coca-Cola sa začala plniť do fľaš. Ukázalo sa, že ľudia milujú Coca-Colu vo fľaši. Teraz si ju mohli vychutnať, kedy sa im len zachcelo. Coca-Cola sa stala takou úspešnou, že prilákala konkurenciu, ktorá sa tiež snažila ťažiť z úspechu Coca-Coly. Výrobcovia sa rozhodli vytvoriť niečo, čo by ľuďom pomohlo odlíšiť Coca-Colu od jej napodobení. V roku 1916 bola preto uvedená tvarovaná fľaša Coca-Coly. Teraz si ľudia mohli byť istí, že pijú originál. Nová fľaša bola taká jedinečná, že sa okamžite stala slávnou. V roku 1919 Candler predal spoločnosť skupine investorov a Robert Woodruff sa čoskoro stal jej novým prezidentom. Jeho cieľom bolo, aby sa vychladená Coca-Cola stala dostupnou pre každého vždy a všade. Plniace závody začali pod jeho vedením rásť na celom svete ako huby po daždi a Coca-Cola sa stala prvou skutočne globálnou značkou. Po viac ako 100 rokoch je recept na výrobu Coca-Coly stále dobre stráženým tajomstvom. Ale popularita Coca-Coly tá žiadnym tajomstvom nie je. Coca-Cola je najznámejšou značkou na svete. Pije sa takmer v 200 krajinách. Vyrábajú ju a predávajú lokálni výrobcovia presne ako vo vašom meste. Nech ste kdekoľvek, keď ste smední, Coca-Cola vám poskytne potrebné osvieženie mnohými rôznymi spôsobmi.
Ale hviezdou vždy zostane Coca-Cola. Originálny nealkoholický nápoj. Jedinečná, chutná, autentická a veselá. Coca-Cola je len jedna. Najosviežujúcejší nápoj vo vesmíre.